krásne spievali, chválu vzdávali, príchod kráľa nášho Pána oznamovali.
životné. Ďakujeme krásne. Ešte raz veľká vďaka, Kristínka. Tak toto bola absolútna premiéra, priatelia. O tom budú noviny písať. Veľká vďaka. Pieseň, ku ktorej máme natočený veľmi pekný videoklip. Je to taká pokojná vianočná pieseň, ktorá pochádza z Anglicka. Text napísal Daniel Hevier. Musím sa priznať, je to taká moja obľúbená vianočná. Pokoj vám. Boží syn a veľké vojska anielov sem na zem zlietli s ním. A takto ľuďom spievali chorálom nádherným. O, nádej a lásku všetkým vám posiela Pán. O, k vám prišiel.